Vychovávať deti je podľa môjho názoru jedna z najťažších vecí na svete. A to hlavne preto, že malé deti často nepočúvajú, vystrájajú a rodičia si v mnoho prípadoch nevedia rady. Dnes som si pre vás pripravil ďalší zaujímavý príbeh, ktorý by mal každý z vás dopozerať až do konca, pretože z tohto videa plynie ponaučenie. Matka meno Michelle Fortin by o tom vedela rozprávať svoje, keďže má vlastné deti. So svojimi dvoma deťmi žije v americkom štáte Arizona. Všetko sa to stalo jedného dňa, kedy si už myslela, že videla naozaj všetko, no jej dcéra prišla s niečím, čo ju totálne odrovnalo. Bola to obrovská skúška jej trpezlivosti, ktorú však musela riešiť iným spôsobom, a to zavolaním polície. Bol to deň ako každý iný a zo začiatku sa zdalo, že bude jeden z tých lepších. Začalo to tým, že matka šoferovala auto a vzadu sedeli jej dve malé deti, mali totiž namierené domov. Nie je žiadnym tajomstvom, že malé deti sú jednoducho neposedné. Dvojnásobne to platí v aute, kedy sa matka musí sústrediť na cestu, čo nie je vôbec ľahké, a tiež aj dávať pozor na deti. Matka je však v tomto už zbehla a je pripravená na čokoľvek, pretože svoje deti dôkladne pozná. Avšak jedného dňa počas jazdy v aute matka už stratila nervy a keď si všimla, čo jej dcéra robí na zadnom sedadle auta, nemala inú možnosť než zavolať políciu. Jej malá dcéra ju vôbec nepočúvala a robila všetko opačne, ako jej matka povedala. Ako som už spomínal, matka viezla svoje deti domov, konkrétne šli od zubára. Deti naskočili do auta, sadli si do autosedačiek, pripútali sa a cesta domov mohla začať. Poďme sa teraz spoločne pozrieť, čo jej dcerka začala v aute vyvádzať. Jej deti sa začali hádať a kričať po sebe, čo by nebol až taký problém, pretože matka bola na to zvyknutá. Michelle sa v tej chvíli častejšie pozerala do spätného zrkadla, než na cestu. Snažila sa svoje deti upokojiť, pretože sa tak nedokázala poriadne sústrediť na šoferovanie. Zrazu sa jej syn zozadu ozval. Mami, mami, ona si odopla bezpečnostný pás. Tým myslel svoju trojročnú sestru menom Camille. Matka vedela, že zapnutý bezpečnostný pás je úplný základ, preto i hneď odstavila svoje auto a šla svojej dcere zapnúť pás. Snažila sa jej vysvetliť, prečo je v aute tak dôležitý a čo všetko sa môže stať, ak ho nebude mať zapnutý. Dcera ju ale vôbec nebrala vážne a celý čas sa len smiala. Hneď ako prišli domov, urobila niečo, čo by väčšina matiek pravdepodobne neurobila. Vedela, že s tým niečo musí urobiť, pretože jej dcera by mohla mať odopnutý pás každú jazdu autom. Zavolala tak políciu, pretože si bola vedomá, že je to jediná cesta, ako jej vysvetliť, že urobila chybu. Prišli policajti a keď jej matka povedala, že prišli kvôli jej bezpečnostnému pásu, bola naozaj vystrašená. Policajti ju vzali naspäť do auta, kde sa jej to všetko snažili vysvetliť. Našťastie, dcerka to veľmi rýchlo pochopila. Matkin plán tak vyšiel dokonale a dcera sama povedala, že vždy bude mať v aute zapnutý bezpečnostný pás a nikdy viac ho už počas jazdy neodopne. Čo si myslíte, urobila matka dobre, že zavolala políciu na svoju dcéru, ktorá jej to následne vysvetlila, alebo nie?